Takže som Jan Rubis, pochádzam z Graltoviec, z východného Slovenska a veľmi sa teším, že môžem ísť cez Mladý Info na Európsku dobrovoľníckú službu do Bulharska. Tak teraz skončím gymnázium, som na 3. ročníku a vlastne chcem využiť ten čas, tie 3 mesiace voľna, ktoré sú pred vysokou školou, na to, aby som mohol niekam vycestovať, a tak jediná možnosť bola tá Európska dobrovoľníckú služba, kde môžem ísť na 2 mesiace do zahraničia a som rád, že sa mi to podarilo. Ja som fakt asi písal možno stovke, to preháňam, ale tak možno takých 20-50 organizácií to bolo. Pokiaľ sa vlastne našlo nejaká organizácia, ktorá chcela práve tú krátkodobú stáž, lebo väčšina týchto chce jednak na jeden rok alebo aj na dlhšie. No a tak som poslal rôzne maily rôznym organizáciám. Čakal som dosť dlho na to, pokiaľ niekto odpovie, ale šťastie sa usmialo a našiel som organizáciu v Bulharsku, ktorá si vám vlastne vybrala na to, aby som mohol prísť na 2 mesiace k ním a spolupracovať cez ich projekt spolu s jedným Švedom, kde budeme vlastne pracovať v takom letnom tábore, a veľmi sa na to teším a verím, že to bude do života dobrá skúsenosť. Od mojej Európskej dobrovoľníckej služby očakávam jednak nejaké zručnosti, naberiem jednak z cestovania, ale aj zo toho spoločného života v Bulharsku, spoznávať tie nové kultúry, spoznávať tých nových mladých ľudí, ktorými sa budeme stretávať, budeme spolupracovať. Už sa teším na môjho kolegu, ktorý je tam zo Švédska, Sebastian. Teším sa na celú atmosféru toho Bulharska, na tú inú kultúru a to, čo tam všetko zažijeme. Určite to potom budeme sprostredkovať cez Mladý Info na ich stránku.